Stanovenie si cieľov a snaha splniť ich je dôležitou súčasťou života každého z nás. Najmä mladí ľudia, ktorých osobnosť sa rozvíja, sa usilujú splniť si svoje sny a životné ciele. A práve preto sa Bratislavský samosprávny kraj rozhodol spolupracovať s programom Medzinárodná cena vojvodu z Edinburgu. Program založil princ Filip, manžel britskej kráľovnej, ktorý je dodnes jeho patrónom. Funguje už 61 rokov, cca v 140 krajinách, s tým, že veľmi úspešný je samozrejme v krajine, kde začal, v Veľkej Británii, kde sa ročne zapája cez 300 000 mladých ľudí. Rád by som aj povedal, že na Slovensku, napriek tomu, že funguje iba 2 roky, tak je relatívne tiež úspešný, keďže už v prvom celoslovenskom ročníku sme pomohli zapojiť cez 1200 mladých ľudí. Hlavným cieľom programu je pomôcť mladým ľuďom uspieť v živote, veľmi jednoducho. A s tým, že ten nástroj na to, čo snažíme urobiť, je pomôcť tým mladým ľuďom rozvinúť kľúčové charaktere vlastnosti, ako je cieľavedomosť, vnútorná motivácia a vytrvalosť. Pri plnení svojich cieľov sa študenti posúvajú z bronzovej až na zlatú úroveň. Absolvent bronzovej úrovne Lukáš si stanovil úctyhodné ciele. Za jeden deň prešiel na bicykli z Bratislavy do Banskej Bystrice a neskôr pomáhal mentálne znevýhodneným. Ja cítim odtedy taký rešpekt voči týmto ľuďom, vlastne čo majú nejaké mentálne postihnutie, pretože oni vyzerajú úplne ako my, ale ako som povedal, tak strašne sme im podobní. Že vlastne musíme sa len pozerať vlastne z úplne iného pohľadu na nich a nie z toho, ako vyzerajú, ale z toho, ako vlastne ako je ten ich prejav, čo cítia. Určite som viac cieľavedomý, pretože som si uvedomil, že vlastne hranica nášho úspechu je len tam, kde si ju my sami zvolíme. Čiže aj v škole sa mi to odzrkadlilo, pretože roky predtým som nemal až také dobré známky a to len preto, lebo som bol lenivý a nebol som až taký cieľavedomý. No a keď som si povedal, že vlastne môžem nielen sebe dokázať, ale aj ostatným, že proste mám naviac, ako som si doteraz myslel. Zaujímavou súčasťou programu je aj dobrodružná expedícia. Čo všetko sa tu dá zažiť? Išlo tam o to, že museli sme jeden deň prespať niekde v prírode, vlastne bez mobilných telefónov, ktorý sme vlastne dali do takej, tak sme zapečatili sme jednu obálku, kde sme mali všetky telefóny a vytiahli by sme ho len v prípade, keby bol akože nutnosti nejakého zranenia alebo niečoho iného. Tie telefóny sme nemuseli použiť ani raz za ten celý čas. Bolo to o tom len nejako utužiť ten kolektív, nejaká tímová spolupráca a ten adrenalín toho prežívania v prírode, že nikdy nemôžete vedieť, čo vás tam stretne. Ak získajú certifikát, či už bronzový, strieborný alebo zlatý, im zase vo svete umožňuje v rámci svojho životopisu alebo v podstate nejakých predstav a plánov, keď to priloží k tomu životopisu, zamestnávateľe to poznajú. A keď si zamestnávateľ naozaj pozrie, že tento študent absolvoval takýto projekt, tak asi vie, že už vie, čo ten študent musel zvládnuť. Lebo ten certifikát určite nie je zadarmo a to ocenenie je s tým spojené. Čiže viem o tom, že vo svete aj vysoké školy, univerzity svetové, ale aj zamestnávateľe na to prihliadajú a berú to ako tak nejaký väčší bónus pri uplatnení. Prečo vás zaujala spolupráca s týmto projektom? Hneď na prvýkrát nás zaujal, pretože veľakrát sa o tom hovorilo, že čo treba robiť, ako sa to má robiť. A aj tie myšlienky naozaj boli, že sa dá takéto niečo zrealizovať, ale tento projekt, ktorý je overený už vo svete dlhé 10 ročia, naozaj postavil od toho začiatku až po ten cieľ, ako postupovať. Je to také vodítko, ktoré si myslím, že mnohokrát uľahčí, ale vlastne navedie na tú správnu cestu všetky, ktorí sa zúčastnia. Tá hlavná myšlienka je naozaj o tom, že dať šancu mladým ľuďom posunúť svoje hranice, stanoviť si lepšie ciele a urobiť sa vlastne ako človek, posúvať sa práve cez dosahovanie rôznych cieľov a ďalej. Čiže naučiť sa stanoviť si cieľ, dosiahnuť cieľ a potom sa znova stanoviť ďalší cieľ, však koniec koncov ten samotný program má úroveň bronzovú, striebornú, zlatú, presne na to, aby človek si zvykol na to postupné posúvanie cieľov a ich dosahovanie. Robíme partnerstvo aj s takýmito komunitami, ktoré vlastne ľuďom ponúkajú takýto osobnostný rozvoj. Tá spätná väzba je priebežná, to znamená, že nie je to iba o tom, že na záver dostane, poviem mu, že výborne si dokončil a výborne si urobil, ale je to o tom, že tá pravidelná práca s tým vedúcim, tým dobrovoľníkom, teda učiteľom na škole. Že tam je to, že každý ten mladý človek príde do bodu v rámci toho pol roka alebo roka pol, že jo, nechce sa mi, že mám nejaké teraz iné priority, rodina, kamaráti, neviem čo. A celé je to o tom, že ten vzťah mu pomáha jednak si uvedomiť, že prečo sa do toho vôbec zapojil, prečo tie veci chce robiť a pomáha mu vydržať v tom programe. Zo spolupráce s medzinárodným programom sú nadšení aj samotní učitelia. Program ich zo začiatku vyškolí, aby mohli odborne pomáhať svojim žiakom plniť ciele, ktoré si stanovili.
Program ma oslovil, keď nám ho naša pani riaditeľka ponúkla na škole nadšeným spôsobom, tiež bola nadšená z tohto programu, tak hneď som vedela, že je to niečo, čo ma oslovuje a že čo má zmysel. V škole nebolo hlavne o základoch, o čom je DOFE ako také, aká je postupnosť výberu žiakov, nastavovanie cieľov, čo bolo veľmi dôležité, asi nastavovanie cieľov, aby sme nedávali do tých cieľov vlastné ambície. Čiže mám jedného žiaka, ktorý bol s koncentráciou stále uniká ako podnetmi, miluje, keď niečo príde, že sa natkne pre nejakú vec a fungoval tak, že nedokončoval veci, že natkol sa pre niečo, ale nestihal potom a nedokončoval. A v tomto programe tiež už aj mal potrebu meniť si ciele, rozmýšľal nad tým, že stále do niečoho unikal a tak sme to nastavili tak, že keď to chce dokončiť, tak sa musel sústrediť na tie oblasti, ktoré si dal. A tým pádom ho to vrátilo do takého väčšej koncentrácie aj na hodinách, že už tak neulietal a neulietáva ako kedysi. Program je určený pre deti a mládež od 14 do 24 rokov. A hoci práve v tomto veku je u mnohých zložité vytýčiť si ciele, aj s pomocou tohoto programu sa mládeži úspešne darí. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.